Vitajte v programe Shape Code System. Volám sa Pavel Lenár a som tvorcom tohto programu, ako aj generálnym direktorom klubu Duolife. Dnes vám chcem povedať, prečo som vytvoril tento program a ako vám môže zmeniť život. Viete, všetko to začalo mojou vlastnou premenou. Ľudia, ktorí videli, ako sa moja postava za relatívne krátky čas zmenila, sa ma stále pýtali, ako si to dokázal, čo si jedol, koľkokrát do týždňa ste cvičili, behali ste, aké doplnky ste užívali. Tieto otázky sa objavovali tak často, že som sa rozhodol konať. Po rozhovore s Bartošom Krolikovským, spoluzakladateľom a prezidentom Duolife, som sa rozhodol vytvoriť komplexný program pre každého, kto chce zmeniť svoju postavu. Shape Code System nie je obyčajný dietný program, je to niečo viac. Pripravila som ju nielen na základe vedomostí klinického dietológa a generálneho riaditeľa klubu Duolife, ale predovšetkým na základe vlastných skúseností. Kráčal som tou istou cestou, ktorou teraz začínaš ty. Začal som s 30% telesného tuku a prepracoval som sa na 10%. A dokonca aj podobne. Produkty, ktoré používate v tomto programe, sú presne tie isté produkty, ktoré som použil počas svojej premeny. Ale vieš čo? Tento program nie je len o zmene vonkajšieho vzhľadu. Je to niečo oveľa hlbšie. Dnes viem, že Shape Code System predovšetkým zlepšuje kvalitu a štýl života a dáva nám ešte pozitívnejší prístup. Toto nie je expresný program na chudnutie. Ide o komplexnú premenu zameranú na zdravie, vašu vysnívanú postavu, silu a vitalitu. Čo to v praxi znamená? Pre ženy je to šanca dosiahnuť optimálnu hmotnosť a výrazne zlepšiť vzhľad celého tela a pokožky. Uvidíte, ako mizne celulitída a tuk zo stehien a brucha a vaše telo nadobudne krásne tvarované tvary. A páni, vybudujeme si mužnú postavu. Tuk z brucha a bokov postupne mizne a po určitom čase začnú byť viditeľné brušné svaly. Posilňujeme hrudník, ramená, triceps a biceps. Vďaka Shape Code System budete cítiť lepšie sústredenie, koncentráciu a odhodlanie. To je to, čo potrebujete na dosiahnutie ambicióznych cieľov a víťazstva v živote. Ako to funguje? Shape Code System je doplnkový program, v ktorom poskytujeme nášmu telu rôzne podnety, ktoré ho stimulujú k zmene k lepšiemu. A pamätajte, čím pozornejšie budete dodržiavať pravidlá programu, tým lepší efekt dosiahnete. Ale viete, čo je ešte dôležitejšie? Podpora. Zapojením sa do tohto programu sa môžete spoľahnúť na pomoc iných ľudí, ktorí idú rovnakou cestou. Z vlastnej skúsenosti viem, že podporné prostredie je jedným z najdôležitejších prvkov pri dosahovaní vášho cieľa. Shape Code System pozostáva zo 4 kľúčových plánov. Každý z nich je rovnako dôležitý, preto vám ich v krátkosti predstavím. Prvým plánom je plán výživy. Dodržiavame zdravú výživu založenú v maximálnej možnej miere na nespracovaných a málo spracovaných produktoch. Dbáme na správnu rovnováhu kalórií a kvalitu konzumovaných jedál. Postupne zvyšujeme množstvo bielkovín v strave, pretože sú základným stavebným kameňom našich svalov. Využívame aj tzv. Stravovacie okno, teda konkrétny rozsah hodín, v ktorých jeme. V zostávajúcom čase doprajeme telu oddych od trávenia. Druhým plánom je suplementácia. Keď ste sa pripojili k programu, zakúpili ste si jeden z doplnkových balíčkov. Tento plán vám umožní maximalizovať účinky vášho tréningu a stravy. Pamätajte, že najdôležitejšou vecou pri suplementácii je pravidelnosť. Používajte produkty Duolife podľa plánu, používajte organizer kapsul a sledujte, ako sa vaše telo každým dňom mení k lepšiemu. Vďaka pravidelnosti zostanú zložky týchto prípravkov pravidelne vo vašom krvnom obehu. Tretím plánom je chôdza. Viete, chôdza je najlepším cvičením na spaľovanie tukov. Najlepšie na tom je, že k tomu nepotrebujete žiadne príslušenstvo.
Počas programu sa snažíme čo najviac chodiť, najmä ak je našim cieľom redukcia telesného tuku. Môžete začať s 8 000 krokmi denne a potom to zvýšiť aspoň na 10 000 krokov a verte, že každých 1000 krokov nad 10 000 má cenu zlata a výrazne urýchľuje výsledky. Naši ambasádori často urobia 12 000 alebo dokonca 15 000 krokov denne. Naučíte sa ako na to a začleníte to do svojho denného rozvrhu. Ak to dokážu iní, dokážete to aj vy. V neposlednom rade je plán odporového tréningu. To je kľúčom k správnemu priebehu celého procesu transformácie tela. Odporúčam cvičiť v posilňovni, ale môžete sa rozhodnúť cvičiť aj doma s odporovými gumami a váhou vlastného tela. Pripravil som pre vás inštruktážne videá s ukážkovými cvičebných programov. Sú to rovnaké cviky, ktoré robím aj ja. Ak cvičíte v posilňovni, naplánujte si aspoň 3 tréningy týždenne, napríklad v pondelok, stredu a piatok, prípadne v iné dni, ktoré vyhovujú vášmu kalendáru. Ak môžete cvičiť častejšie, skvelé. Aj pre takýchto ľudí mám plán. A ak nemôžete cvičiť v posilňovni, nebojte sa, pripravil som celé video o tom, ako efektívne cvičiť doma bez ohľadu na vašu situáciu. Vždy môžete cvičiť a budovať skvelú postavu po mnoho rokov. Ak máte radi iné pohybové aktivity, pokojne ich robte počas tohto programu. Plávanie, bicyklovanie, beh, futbal, basketbal, všetko sa odporúča. Odporúčam najmä plávanie. Pamätajte, že každá aktivita sa počíta a podporí vás pri dosahovaní vášho cieľa. Teraz vám chcem povedať niečo, čo je v našom programe kľúčové. O spánku. Je dôležité pravidelne spať 7 až 9 hodín. Spánok umožňuje plnohodnotnú regeneráciu celého tela a verte, že je to najlepší spaľovač tukov. Preto má veľký význam pre dosiahnutie očakávaných výsledkov. Ďalšou dôležitou vecou je pitie správneho množstva vody. Vďaka správnej hydratácii budú potrebné metabolické procesy vo vašom tele prebiehať oveľa efektívnejšie. Odporúčam piť vodu z pohára. Je dobré piť vodu z vodovodu, ktorá bola prefiltrovaná cez kvalitný filter. To je to, čo robím vo svojom dome. Potom túto vodu nalejte do sklenenej nádoby. Do pitnej vody môžete pridať malé množstvo klotskej alebo himalajskej soli. A na záver, nezabudnite si ponaťahovať telo. Silový tréning a chôdza prirodzene spôsobia, že sa vaše svaly napnú. Preto, aby ste dosiahli plné účinky, stojí za to pridať do svojho denného rozvrhu pravidelný stretching celého tela. Pripravil som pre vás záznam s 15-minútovým stretchingovým programom s cvikmi, ktoré pravidelne používam. Keď začnete študovať a implementovať program, mám pre vás jednu dôležitú úlohu, ktorú musíte splniť. Chcem, aby ste zistili, čo je tvoja polárka. Inými slovami, prečo to chcete urobiť a prejsť týmto programom. Toto je naozaj dôležitá otázka, tak si nájdite chvíľku na zamyslenie. Viete, dôvody môžu byť rôzne a každý z nich je dobrý. Možno snívate o skvelom vzhľade a kondícii, alebo možno chcete mať viac energie na užívanie si života. Niektorí naši účastníci hovoria, že sa chcú o seba postarať, aby boli v starobe ešte sebestační, napríklad, aby si sami nosili nákup domov. Iní prechádzajú ťažkými životnými zmenami, ako je rozvod, a chcú sa starať o svoj zovňajšok, aby otvorili novú kapitolu života, možno spoznali niekoho nového. Vidíte, koľko ľudí máme, existuje toľko dôvodov. Tak čo? Každý z nich je rovnako dôležitý a hodnotný. Váš dôvod, vaša motivácia je kľúčom k úspechu v tomto programe, preto vás žiadam, aby ste si to zapísali. Pod týmto videom nájdete PDF dokument, ktorý si môžete vytlačiť a ručne vyplniť. Napíšte tam svoje prečo. Nech je to vaša polárka, váš kompas na tejto ceste. Sľúbte mi, že keď príde kríza, veď viete, také chvíle vždy prídu, vezmete do ruky tento papierik a spomeniete si, prečo ste začali. Pamätajte, že Shape Code systém nie je len programom premeny tela. Je to cesta k lepšiemu, zdravšiemu a spokojnejšiemu životu. A chcem, aby ste vedeli, že na tejto ceste nie ste sami.
Ja aj naši úžasní ambasádori tohto programu sme s vami na každom kroku. Budeme vás podporovať, motivovať a pomáhať vždy, keď to budete potrebovať. Tak čo, ste pripravení na úžasné dobrodružstvo? Ideme na to.